Tak Lude, lepší nám to ukončovací video ani nemohlo vyjít. Padá sněh. Opäť vás zdravíme, hubári, hríbari, milujúci prírody. Dneska máme už 2. decembra 2022. A dnešné ráno nás privítalo s teplotou minus 3 tady u nás v našej lokalite. To je asi prvýkrát taká väčší minusová teplota, keďže to teraz sme mali maximálne tak 0 minus 1. Ináč byli tí teploty docela dobré posledný týden, jak ste mohli vidieť aj v posledném videu, dokonca 7 stupňu. Dneska sme sa rozhodli ukončiť už zber hríbovitých, to znamená dubáku a možno nejaké máslaky budú, jak ste videli v minulom videu. Ja osobne som zvedavý napríklad aj na tú bedlu, ktorú si nechávam. To znamená, že dneska už si ich pobereme, pozbírame do košíčka. Ja som proste chcel zbírať decembrové dubáky, tak ja dúfam, že sa mi to aj podarí. Držte nám palce. Ľudia, chcem vám poďakovať za tí lajky a komenty, ste proste úžasní. A sme tu pri našem prvém dubáčkovi. Jak môžete vidieť, tak tí mraze, toto je také otvorenejšie priestranstvo tady, takže tí mraze majú väčší účinek. Není toto až taký hustý les. A dneska, keď mrzne, vidíte, už má nejaké omrzliny. Ten byl ve vynikajúcej kondícii ešte minule. Takže dneska sa na ňo kúkneme, jak to s ním vypadá. Či sa to bude dať zebrať takto už v decembri, alebo ne. Hej, ten žalúd tam byl primontovaný. Musím mať aj rukavicu na jednej ruke. Samozrejme, mobil nejde ovládať tú rukavicu, takže druhú nemám. No, toto. Je to možné? Havec sa tu drží. Asi im tam je teplo, bo ja to nechápem. Dneska je minus 3 a ešte stále sú. Kúkneme si potom tí dubáky, samozrejme, aj rozrezané. Jak to s nima vypadá. A my sa posuneme k ďalšímu. Ľudia, mama už ma tu čeká. Našla tu nejaký nový, o ktorom sme nevedeli. Ja ešte nevidím. Á, tam je. Už vidím. Mami, ty máš aké oči? Decembrák. Decembrák. Originál decembrák, ľudia. Ten sme si tu nenechávali. Ten pravdepodobne pred pár dňama vyskočil. Samozrejme, tento mráz už ho zastaví. Není smrznutý. Tak poznal mi jeden z posledných dubákov. Takže aj takéto mláďučke, kúkajte na tú síťku, ešte to je. Jak říkám, to pred pár dňama narostlo, tady proste nebyli také mrazy za tady, jak je dneska, že minus 3. Ha, krása vec. Dorazili sme k ďalšiemu dubáčku, hríbu smrekovému. Aj ten nás tu dlhé počkal. Ten, myslel som si, že tento nepočká. Tu chodí veľa vysokej aj sviň, ale jak môžete vidieť, tak stále je tu. Myslím, že nepodrostel, ale môžeme sa kúknúť, keď tak. Oni si už držia tú veľkosť více menej kvôli tomu chladu takú istú. Mňaký není, to je dobrá správa. A ideme sa na ňu kúknúť. To ani nedrží, to není jak cez sezónu to kmásaní. Ani zmrzlý není, což je dobré. Uvidíme, na konci sa samozrejme kúkneme na niektoré, v jakém sú stave, či sa budú dať ešte sušiť. No a mama mi dávala znamení, našla nejaké vykople. Ideme sa na to kúknúť, je to kúštek tady od tohoto. Nám ukazuje. Aha, to je pokopané od vysokého. Už som mladá. Ježiš, to je škoda. Ľudia, kúkaj to, oni by si furt jeli. To je rozšlápli. Tento je tiež vykopli. Aha, tiež vykopli, škoda. A tady sú ďalší. Ľudia, decembrové dubáky, vidíte to? To je škoda, že to povykopávali. Toto rozšlápli. Jareku aspoň jeden by tu mohol zostať ešte. Takže ja odpadnem, to není možné toto. A je to tu, dámy a páni. Predstavte si to, naše prekrásne
původně 10 torčata, samozřejmě ty malé některé už odpadávali, podhnívali, takže už jich 10 asi nebude. Ale oni nás tu naozaj počkali a vypadá, že ještě něco z nich bude. No. Dneska už si jich zabereme, už nemá význam to dál nechávat, když je tak mrzlo. Pojďte teda. Musím se pokochat, že se s nima trochu pomazlíme. To jsem nečekal toto, že v tento dátume, koukneme si ho samozřejmě, 2. december 2022, vidíte, minus jedna teraz ukazuje, ale ty dubáčky prostě, smrekové hryby nás tu počkali. No, takže pojďme se na ně kouknout po snad 2 týdnech, alebo kolko jich tu necháváme. Tak to jinak narostly, no si ještě pamätá, jak byli, alebo případně si může kouknout dokumentáciu. No, nevím, či půjdu spolu. Asi se rozpadli za náš kota. A některé to mají asi už za sebou, takže si to rozebereme. Tyto vypadají, že budou OK. Škoda, že se rozpadli, no. Ty jsme jich skůr zebrali. Ten je hotový. A i ten druhý. A tyto. Toto tež není dobré, už vidíte. Už chytá něco. Takisto tento to má za sebou. A tento tež. Tak něco vybereme, no, ale já jsem prostě rád, že jsme jich zdokumentovali. Nevadí, že nedržali spolu. Ale viděli jsme ten rast novembrový, jak se jim darilo v takém nepříznivém počasí. Dorazili jsme k dalšímu, který jsme tu nechávali. A jak můžete vidět, tak je vyvalený. Já předpokládám, že on spadl, lebo on už minule byl hodně nahnutý. Můžeme se na to i kouknout, jak vypadal. Ale vypadá zachovali. Aha, je, buď je vykoplý, alebo skurbu byl ťažký. Dneska už samozřejmě jde s náma fešák ten, ale pěkný. To jsem ani nečekal, tohoto zrovna. Do rodinky decembrových. O tento už jsem minule vyprával. Ten nebude prostě rosnout. Ani za nic, ale je tu furt. Teď je tu dost dlho. Už se iba tak krčí, jakoby, a stárne. Nerostne nic. Ukneme se dneska, či bude bratelný, alebo tu už dost zostane zhnit. Ještě drží. Ale jo. Půjde dneska s náma při nejhorším nasušení. Ještě jsem ho tu len čistil, lude, a mama už mi kričí, že má jona. Ale to je nějaký, o kterém jsme nevěděli, alebo teda narostel. Já už ho vidím, mami, ten je. Nech se páči, děkujeme. Lude, ten je krásný. A něco ho hlodalo, ale ten je úplně čerstvý. Bože, to je nádhera. Já se musím furt opakovat. Ten dátum. 2. december. Se nám trošku aj zvýhla teplota. Na 1 stupeň. Ale mami tež je vyvalený. Jak ho něco žralo, vidíte tady? To asi skôr vysoká, alebo něco, nějaký hlodavec, tak ho trochu vyvalil. Ještě držal trošku. Tak ale ten je fakt čerstvý, to je neuveritelné, ľudé. 2. december a tady máme ještě čerstvé hryby smrek, kúkajte ta farba, wow. Hryby smrekové na záhorí. Já už jsem se stával, tu jsem si oprel ruku, že se postavím, ľudé, a vyvalil jsem tu. Ale nějaký hlodavec tu žere, lebo to už jen stupka vypadá. To, vidíte stupka hryba smrkového. Tady půjčí hlavy. Že nějaký hlodavci idú po nich, ale
Kto ví, koľko ich tu je v tom listi? Co myslíte? Toto. Ja si myslím, že hodne. Počkala. Na túto som sa tešil. No, škoda. Ja som sa tešil, že sa otevre. Ona už sa neotevre, lebo dneska je zmrzla. Aspoň teda myslím. Ukážte. Není. Až nejaká zmrzla. Kde tá stúbka? To je proste niečo. Bez šance, abych to občáhal. Vidíte to. To je jak strom, fakt, táto bedla. Jsem ľudia prekvapený, sú tu aj další bedle. Půjdu dneska s náma, lebo dám si 2. decembra vyprážané bedle. Čerstvé, z lesa. To si len tak nemôžeme povídat barkteru sezónu. Takže poďme sa na ňu kuknúť. Wow, to je stupka, hej. A to, to je žezlo, fakt, toto neskutečné. Kajte na to, ani do záberu sa mi nedá. Kúkneme sa na tie ostatné, je tu jedna vykopnutá od vysokej, som videl. Mama našla. Tak, vidíte, ale vypadá, že im nic není. Takže tež môže ísť teoreticky s noma. A není ani zmrzlá. Bože, decembrové bedla, ľudé. Bedle vysoké, abych bol konkrétny, originál název. Tu máme další, a bylo ich tu víc, ale tu druhú nieco už skonzumovalo. A dokonca ešte tam je kúštik, dál sa presuneme, ten kúštik. Kúkneme si aj tie ostatné. A tu máme tú poslednú ešte. Ale tá je zmrzlá, ľudé. Tá je kúštek dál, ona je bokem od toho lesíka. Je keby už venku. A táto už je tvrdá, zmrznutá. Takže tá bude musieť ísť hned na pánvicu, keď dojdeme. Aj albínek nás tu počkal. Ja som tak milo prekvapený, ľudia, že sú tu, lebo tu už máte skoro ďalší týdeň od posledného videa, co sme byli. A tí hryby tu stále sú a docela nepoškodené. Tady v tom lese, jak som spomínal, to by museli byť mraze více dní po sebe, aby to tu nejak zasáhlo. Albínek už nám nerosne. Více menej už je skoro fú rovnaký. Takže dneska ide tiež s nama. Bylo by škoda ho tu už nechávať. Bože, tam je ešte niečo malinké, kúkajte. Malinký dubáčik. Ale kúkaj ešte na záver sezóny. Bože, ten je krásny. Ešte posledný krát vychutnáva tú vúňu čerstvých. A ide s náma do košíka, ktorý sa nám pomalučky plní. Nejakú pôvabnicu fialovú sme našli, tá ale nebyla v moc dobrém stave. Teraz je tu niečo aj vykople, jak môžete vidieť. Ale jedna je tu aj v dobrém stave. Oni teraz pôjdu, to sú húby, ktorým to docela vyhovuje tento chlad. Taká námraza je na ní. Ale ní a hlíve a plamienke, ja neviem, všetkým tým zimným hubám, to nevadí ten mraz. Dorazili sme k tým dvojičkám, co sme si tu minulé video nechali. A ľudé sú tu. Sú tu aj další dokonca, ale vykopnuté od vysokej, to si ukážeme potom. Títo dva krásavci z minulého videa, keď sme ich našli, teda mama ich našla, aby bol konkrétnejší. Byli tvrdí jak beton. Tu vidíme aj trošku námrazu, ešte trošku ledu. Z vrchu, jak som to odkrýval, vidíte? To byli zapadané. Narostli nám asi do takejto veľkosti. A za tých pár dní, od nedele myslím, že to bylo.
A dneska je samozrejme půjdu s náma. To je nádhera. Posledný chrupot, z toho prechytím do druhej ruky. Abych mohlo ovládat mobil z rukavicu, ťažko. Koukajte na ně, ľudé. Decembráky. Ty jsou krásné. Na to ještě něco vyrostné. Uvidíme. Ukážeme si aj ty další, co jsem vám říkal. To je dobré místečko, silné. Aj v sezóně, aj mimo sezóny. Koukajte. Tady byly též dvojičky. Ale tento, takto jsme to našli, jak to vidíte. Tento je vykopnutý. A tu ještě nějaký malý. Ale necháme ho samozřejmě. Toto je to škoda nechávat. Toto to prikryjeme. Nechme zima. A takýto trefešáci jdu s náma z tohoto místečka. Tento nás tu též počkal, ale ten už je hotový, ľudé. Ten už je hotový. Kúkajte, šiba taká škarúbka. No tu proste zhnie a ani vysoká to nechce žrať ani o takémto čase 2. decembra. Alebo nechce, no. Asi nepotrebuje. Chcel som vám len ukázať, lebo on byl asi v troch videách. On byl vlastne zešláplý o tej vysokej, ale furt rostel a držal. No ale už podnešek nevydržal. Ľudé, co sa mi tu teraz podarilo najít? 3 dubáky na jednom míste. Bohužel, možno aj 4 asi, v takémto stave. To ešte jeden drží. Niekto ich rozšlápil alebo vykopil. Oni, možno aj 4 byli. No niekto, poviem vám na rovinu, že pachateľ byl identifikovaný, jak můžete vidět, zanechal tu po sebe neprehlednutelné stopy. Takže ľudé, byla to zase vysoká. A jak můžete vidět, tak tady to asi prebíhali alebo co a tak to na nich zdevastovali. Naše krásné dubáč. Ty tu nebyli minulé, no nebyli, možno tu byli, ale nevěděli jsme o nich. To je škoda, naozaj. Preveliká škoda, kúkajte na ňo. Bože, ty byli krásne. Museli byť až trojičky, lebo tu ešte nejak toho moc sa mi zdá. Jo, ten je na totálku zešrotený. No a tento jediný drží, no nedrží, je vykopie ten. Takže všetky byli prepojené. Tak ale aj tak. Znova sa budem opakovať, je to veľký úspech na tento vysoký dátum. Ešte sme to tu pokúkali a mama ma zavolala. Kúkajte ďalší, ľudé, už som ho kúkal, je vykopnutý tiež. Tak to tu byl, ako vidíte. Trošku drží ešte nejaká tráva. Ale je vykopnutý, vidíte, Janka. Ale vypadá obstojne. Není nejaký starý. Ty farby, no, už to není také, jak bývalo, že? Ale aj tak radosť veľká, ľudia, ja som toto vôbec dneska nečekal. No ja nechápem, ľudia. Máme tu ďalšie 4 dubáky. Konkrétne teraz na obrazovke môžete vidieť len 2. To sa podaril jeden mne, jeden máme, sme si to pekne rozdelili. Ale ja som potom ešte dohledal další 2. Dúfam, že ich vidíte. Sú docela blízko pri sebe. Tady je jeden. A tu je hned druhý. Ha. Jak sa tu tlačí. To druhé si odkryveme. Tam už je dírka v ňom, asi nejakí slimáci.
Dal som si obidve rukavice dole. Je to ináč štipné. Vždycky, keď si tam obidve rukavice, že nic není, tak zrazu nájdeme. Takže už som našiel ten recept. Musím si nasadiť vždycky rukavice. Kúkneme toho druhého. Bože, to je... To je čersota. Čersota toto. No. Kúštik dal. Máme. Jako musím sa priznať, že šiel som sa vyčúrať tady. A ten som ho zbadal. Tretí. Ako sa toho stupku. To je asi trošku vyvalený vypadá, že byl. No a štvrtý. Ten asi brat, asi určite brat nebudem. Necháme ho na budúce, jestli tu ešte bude, no na budúce. Na budúce myslím tým, že dojde si pro neho asi 24. decembra do tej kapusnice. Nech je čerstvý. Vidíte, takýto malinký. Ten tu zostáva. Ale aj s takou, kde uznajte tento dátum. A na jednom míste prakticky 4 dubáčky ryby smrkové. To je něco úžasné. Tak Lude, lepší nám to ukončovací video ani nemohlo vyjít. Padá sneh. Sice jim ta predpoveď nevyšla na Senicu, mal padat až o 7 večer a padá teraz, je 1 hodina po obede. Zopakujeme si ten dátum 2.12.2022. Byli sme v lesi, jak ste mohli vidieť. Podarili sa nám nájsť prekrásne dubáčky, nelen tí, ktoré sme si tam nechávali, ale zároveň narostli aj nové. Tí bedle ma teda prekvapili, okrem tej jednej, ktorú som nechával. Nejsú to samé dubáky, na spodu je nejaká hlíva, nejaká tá babka tam tuším byla, co sa máme podarila najít a nejaké pôvabnice fialové. Takže dubáky som nastajloval navrch, tak jak vždycky, to je ich zaslúžené místo. A co k tomu dodať, ľudé, byla to proste paráda. Uvidíme sa v ďalším videu. Ahoj!